Správy televízie Severka. Polícia prosí o pomoc pri pátraní po nezvestnom Pavlovi Ondrejičkovi z Martina. 58-ročného muža naposledy videli na železničnej stanici vo Vrútkach, odkiaľ odchádzal do Prahy, kde pracoval. Nezvestný muž nie je vlastníkom mobilného telefónu a od 6. januára svojim príbuzným o sebe nepodal žiadnu správu. Pavol Ondrejička je 185 cm vysoký, štíhlej postavy, má hnedé oči a prešedivelé vlasy a fúzy. Akékoľvek poznatky nezvestnému mužovi je potrebné oznámiť na telefónnej linke 158 alebo na ktoromkoľvek oddelení policajného zboru. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.